že majú plno. Hovorí sa, že trpezlivosť rúže prináša. Ak je to pravda, tak potom by si obyvatelia istej bytovky v bratislavských Vajnoroch mohli pokojne otvoriť kvetinárstva po celej republike. Bobríka trpezlivosti držali neuveriteľných 20 rokov. No čo tam po ružiach? Jediné, po čom túžili, bolo odkúpiť si byty do vlastníctva. V čase našej prvej návštevy pred 7 rokmi to vyzeralo všelijako. A aká je situácia dnes, to už uvidíte v reportážnom návrate Andrej Pavlíniovej. Už nikto neveril, už ani ja sama som neverila, že od firmy, ktorá sa k tým bytom dostala, ani nevedela v úvodzokách ako, že tie byty nakoniec predsa len vyhráme. Určite je to veľmi dobrý pocit, hoci predtým to bolo sprevádzané takou neistotou a fakt mnohokrát sme už mysleli, že to ukončíme. Som si povedala, že ja už sa na to vykašlem, lebo to bola taká obrovská námaha. A potom som si povedala, však my sme už toľko roboty do toho vložili, to nemôžem nechať. Stále sme boli presvedčení o tom, že sme v práve a teda to nám dávalo akúsi sílu ďalej pokračovať. Písal sa rok 1993, keď požiadali obyvatelia tejto bytovky vtedajšieho vlastníka spoločnosť Inko o odkúpenie bytov do vlastníctva. Žiadosť prvá, druhá, tretia istá a na každú negatívna odpoveď. V žiadnom prípade byty nepredáme, ak tak iba za vyššiu cenu, ako je podľa zákona. My nechceme nič inšie, len aby nám nebolo odoprené právo, ktoré dostali aj ostatní občania tohto štátu, že si mohli kúpiť byty podľa platného zákona. Smutné je, že nájomníci sa dostali do tejto situácie kvôli nedokonalostiam tzv. Bytového zákona. Ten síce od začiatku hovoril, že si môžu byty odkúpiť za regulovanú cenu, no samotnú povinnosť byty odpredať niektorým subjektom nestanovil. My teraz tvrdíme, áno, a taký je vlastne môj právny názor, že dostali sme sa do situácie, do postavenia osoby, ktorá nie je povinná previesť byty do vlastníctva nájomcov za cenu určenú spôsobom podľa zákona. Za zmluvnú cenu sme ochotní. Obchodné spoločnosti, ktoré nadobudli podľa zákona o veľkej privatizácie bytový fond, začali ho vkladať do iných obchodných spoločností, obchádzali vlastne zámer zákona a začali z toho vlastne určitým spôsobom, dá sa povedať, robiť si biznis. Na nedokonalosť zákona prišiel zákonodarca pomerne rýchlo, no pre niektorých už bolo neskoro. Mnohé obchodné spoločnosti dieru šikovne využili a ľahko nadobudnuté byty poprevádzali na iné spoločnosti. Jednak vlastníci domu robili obštrukcie, že sa dom prevádzal na iných a potom takisto nebola zrejme vôľa príslušných orgánov, aby sa toto riešilo. A tak nájomníkom neostalo nič iné, iba sa súdiť. Najprv bol obrovský problém so získaním, s nájdením advokáta, pretože ani jeden nebol ochotný do takejto kauzy ísť. Nakoniec právnika našli, no nenechali nič na náhodu. Aj sami sa na riešení situácie aktívne podieľali. Som oslovila, hádam, polovičku ministrov, ombudsmana, poslancov. Písali sme listy kdekade, právne poradne. No bola to obrovská tortúra. Nájomníci boli veľmi aktívni, že sami pomáhali a zisťovali aktívne všetky rozhodnutia v takýchto veciach. Samozrejme, že sme aj médiá oslovili, okrem iného aj Lampáreň, ktorá nám kvapôčkou určite pomohla k víťazstvu. Boj na súdoch trval neuveriteľných 13 rokov. Komplikovalo nám to život jednak v tom, že sme si nevedeli tieto byty rekonštruovať, pretože sme stále nevedeli, budeme ich mať v osobnom vlastníctve, nebudeme ich mať v osobnom vlastníctve. Tie bytovky tu stoja 40 rokov a za to obdobie určite došlo k určitej devastácii. Spor sa dostal na okresný, krajský aj najvyšší súd. Športovo to môžeme nazvať beh na dlhé trate. No vyplatil sa. Po niekoľkoročných útrapách súd rozhodol, že nájomníci majú právo na prevod bytov do vlastníctva. Na základe tohto posledný vlastník domu, prvá teplárenská, bol ochotný vec riešiť mimosúdne, tak potom boli rokovania, výsledkom čoho boli zmluvy o prevode vlastníctva bytov, teda tak, ako to chceli nájomníci. A teraz sme v eufórii, lebo
Po tých 13 rokoch toho veľkého snaženia, tej veľkej námahy, byty sú naše. A už teraz len sa tešíme, že si budeme sami hospodáriť. Problém obyvateľov bytovky vo Vajnoroch ale nie je ojedinelým. O právo na odkúpenie bytov do vlastníctva bojujú dodnes mnohí ďalší. A súdiť sa musia iba preto, že zákon hneď od začiatku na niektoré prípady nemyslel. Čo ja viem, tak takýchto prípadov, len ja som sledoval asi 7. A bohužiaľ nie je to až tak málo ľudí, ako sa štatisticky uvádza, a čo je najhoršie, sú to väčšinou ľudia už v dôchodkovom veku, ktorí sa vlastne na staré kolená musia bať o strechu nad hlavou. Zákon neobmedzil, dokedy sa môžu domáhať svojho práva na prevedenie bytov do vlastníctva nájomcom. Pokiaľ splňali podmienky v tej dobe a požiadali o prevod, tak myslím si, že súd by mal vyhovieť. Chcela by som všetkých, ktorí majú takéto problémy, povzbudiť, aby sa nedali, aby pokračovali v boji o svoje práva, lebo ja si myslím, že toto je dôkaz, že niekedy aj pravda a spravodlivosť zvíťazí. Ak sa dobíjate na cintorín a majú práve zatvorené,